Katka, No, poznáš si toho Jana? ktorého Jana? No, musí byť nejaký iný pánko teda. A prečo? Vlastnú dedinu. Aha, akože toto tu je Janova dedina? No tak nie presne. Janova Lehota sa to volá. Aha, a to je ďalšia dedinka, kam ideme? No áno, dobre to chápeš teda. A to je nejakého Jana? A ty ho poznáš? Janova Lehota a pozri sa ešte, aké miesto si vybral. No, Ja ho nepoznám, krásne. preto sa pýtam teba, či ty ho poznáš. Pozri sa, lepšie miesto si nemohol vybrať a my ho ideme nájsť. Ideme sa s ním zoznámiť. Veľmi dobrý nápad. No, poďme do Ideme? dedinky. Dobre, dobre. No. A vieš čo, a ešte mám návrh. Áno. Urobím ti jednu takú fotečku hneď na úvod. Čo Ja a povieš? Janova Lehota? Áno, Janova Lehota s Mám ti Katarínou. pozovať? Duje tu vietor, dobre to vnímaš? Dobre to cítiš? Pán Počkaj fotograf? ešte. Počkaj, dobre. Nie, niečo také, skús. Jano! Toto nevyzerá dobre, vieš, lebo vyzerá, ako keby No, si poď už, niečo prosím ťa, robila v musíme poli. ísť do No, dediny. počkaj. Urob takú. Taká. Tak dobrá, počkaj. Zamyslená? Pozor. Je to tam? Vyzeráš Tento ako tvoj foťačik? 14-ročná začínajúca modelka. Ale dobre, no poď Nech cestou, sa ti páči, poď. si to pozrieme a ideme za tým Janom. No krič ty máš silnejší hlas. Jano! Celkový pocit zo vstupu do dedinky je taký, to bude taká malebná dedinka, lebo všetko to tu vyzerá pekne, krásna príroda, trošku tu tak pofúkuje vietor, takže sa necháme sa unášať. Janova. Počúvaj, Lehota. toto sú nejakí ľudia, ha? A celkom dosť taký veselý, čo? Áno, áno. Toto sú asi domov dôchodcov, alebo niečo také. Ale takí hraví sú, veselí. Ja sa chcem hrať s loptou. Dobrý deň! Dobrý deň. Hľadáme teda toho Jána, ktorému patrí táto Lehota. Je tu medzi vami? To pôvodne bol Ján Drexler a podľa Jána Drexlera sa pomenovala ako Janova Lehota. Vy ste starostka? Áno. No, lebo sa hneď chytila slova. Vyzerá, že... vravel, že nejak priveľa vie. Janova Lehota je mojim rodiskom. Je to moja srdcová záležitosť, že je tu moja rodina a tým, že je to úžasná obec, tak si neviem predstaviť nikde inde, že by som žila. No počúvajte, ako máte starostku? Dobrú? Vynikajúcu. Vynikajúcu dokonca. Medzi vás takto chodieva často? Každý deň. A Čo? dvakrát. Ste každý deň tu je? A dvakrát. Fakt? A čo to máte za zábavu teraz tu vlastne? Pohybová terapia. Môžeme sa hádzete zapojiť? loptu. Poďte, nech sa páči. Hej? Ale Martinko, donesli ste si aj rezervné ponožky? Hádam aj Petro ponožiek mám. Si mysleli, že vám uštrikujeme. Vy mi chcete uštrikovať? Tak zabudol som si ponožky. To som vám chcel... Tetuška, zabudol som si ponožky. Vedeli by ste s tým niečo urobiť? Prosím. My máme tu také šikulky, že aj. Fakt? Štrikované mi urobíte? Inak ja milujem štrikované ponožky na zimu. Nezvykne sa mi stávať, že by ma niekto zaskočil otázkou, ale otázkou na rovinu, či tu mám rezervné ponožky, som nevedel hneď, ako mám reagovať. No Dobre, a dohodníme. viete vy vlastne, prečo my sme tu, vo vašej dedinke? Šípite. Šípime, to sa mi páči, toto slovíčko. No my hľadáme, my s Martinom putujeme Slovenskom a hľadáme najdedinku Slovenska a sme sa dopočuli, že toto je teda fakt pekná obec. No dôležité je, aby vaša starostka splnila napríklad aj prvú úlohu a pre tou prvou úlohou by sme sa mohli Splniť rozcvičiť. mám. Dobre, no však zapojíme sa do terapie, navrhujem. Výborné bolo, že spolu so seniormi sme si mohli zacvičiť a vôbec to nebolo až také jednoduché. Dokonca som si hovorila, že či to oni vydržia, keď sme toľko tými rukami cvičili, ale bolo to veľmi príjemné osvieženie a tak som si uvedomila, že
Ono možno nie je zlé, keď takto ľudia spolu žijú. Určite je to lepšie, ako keby títo starší ľudia žili o samote, hej? Ale že vlastne sú v určitej komunite. A mala som pocit aj z tých ľudí, ktorí sa o nich starali, že im záleží na tom, aby im tam bolo naozaj dobre. Naša prvá úloha je o tom zistiť, či dobre poznáte svoju dedinu. Ale bude mať ešte taký drobný predvoj, tá úloha. No. Najskôr by sme chceli zistiť, pani starostka, že či vy viete identifikovať, ktorý z týchto predmetov na tento pník nepatrí. Táto búdka tu nebýva, lebo to by nám už tu nebola. Tieto paličky, detto a tento lajblik z kroja. Inak toto ma naozaj zaujalo, ako toto poznám, ale skôr z iných kútov. Planéty dokonca. Ale prečo tieto čínske paličky sem niekto dá, tak to teda vôbec neviem. No. Tak ja neviem, máte tu nejakých Aziatov alebo niekto. Rozmýšľajte, komu patria. vy. A už viem. Tým pádom, že my sme tá multikultúrna obec, kde máme 9 národností. Vy tu máte 9 národností? A jedni z nich sú Vietnamci. Aha. Toto je lajblík. My sme obec, ktorá nejak svoju históriu začala písať až po 45. roku. Tak my sme to vlastne nikdy svoj vlastný kroj nemali. Aha. A toto je vlastne vrch pôvodného nemeckého kroja. Ja som toto vytiahol, teda, keď ste to určili, že to sem nepatrí. To je skôr ale také nejaké umelecké dielko, nie? Miniatúrka. Nevyzerá to byť, že to je domček pre včielky. Ako čirou náhodou veľmi šikovného pána. Poďme vrácať predmety. Čo pôjde prvé? No skúsme najbližšie. Najbližšie máme vietnamské Dobre, paličky. tak ideme. A obávala som sa skôr toho, že či tam nebude niečo, čo ma zaskočí a čo mi nezadefinuje toho človeka. Ale keď som už tam videla tie veci, taká som bola spokojnejšia. Dobrý deň. Dobrý deň. Aké prekvapenie. My vás doma hľadáme a vy tuto takto si prírodu užívate. Ahoj, ja som Môžeme ísť. Katarína. Ahoj, Martin. Ahojko. Dobrý deň. A ty si? Ahoj, Noro. Noro? Ahoj, Michal. Dali ste mi predmet, ktorý mám hľadať a nevedela som, že kde to mám nájsť. Vážne? Tak som potom rozmýšľala, či si to ty, alebo či je to od Vice. Vieš, Nie. tá baba. Budem to ja. No, tak a zrejme to budeš ty. A naozaj trafila starostka? Trafila som. Príbuzensky máte blízko k Vietnamu? Blízko. Môj otec bol Vietnamec. A viete aj Neviem. po vietnamsky? A boli ste tam niekedy? Tak aspoň Bol som Singťao. tam, keď som bol dieťa. Aha, vtedy už nie. Ale paličkami viete dobre jesť. Prosím? Paličkami áno. Vietnamca Michala sme našli pri guláši, čo teda ma ani nenapadlo, že ideme do bytovky a dostaneme sa na také pekné miesto, kde chlapi od rána varili guláš a ja som mala tú možnosť, že som ten guláš aj ochutnala a bol fakt výborný. Ja som nepochopila, že v akom príbuzenskom pomere vy ste tu. To sú moji Toto je náš zatelia. svokor a my sme vlastne zatelia. On je otec našich žien. No, starostka musí vrácať predmety, máme veľa roboty, ďakujeme, To ste paličky hľadali? vraciam. Áno, Podarilo sa. Gratulujem. Výborne. to som rada. No a ďalší Aspoň predmet. jeden predmet máme z krku. Teraz ideme skúsiť hľadať, komu patrí ten lajblík z kroja. A ku komu ideme? Ideme pani Itke Karáskovej. Áno, wow. Á, dobrý deň. Ale no je. Dobrý deň. Sú k nám hostia. Nepotrebujete strážneho psa, vy si postrážite dušu. Áno, Iduška, toto hľadáme, či je to je. A ty No, som, vidíš. či to není z tvojho krásneho kroja, čo to je z môjho krásneho kufríka. Langsam waschen je tu napísané. Áno, pomaličky. Áno, áno. Počkajte, ale tak toto je nemecký kroj. Správne tomu rozumiem. Ktorí nosili mladé ženy. V ktorých rokoch? No v rokoch 30, 20, až do vojny. Pred tým 44. rokom tu žili iba Nemci? Tu sa Iba rozprávalo Nemci. iba po nemecky? Iba po nemecky. Čiže vy ako dieťa ste len nemecky Ja som rozprávali? išla do prvej triedy, ja som nevedela po slovensky. Koľko tu bolo obyvateľov? Do 5000. A čo sa stalo s tými Nemcami? V 44. v novembri odsunuli do pohraničia, do Suzlet, školu s učiteľmi, teda deti a učitelia, akože do bezpečia. Naspäť sme sa vrátili, dá sa povedať, takých 50 rodín. To sú až také neuveriteľné veci, že vlastne z dediny, kde žilo 4 000 obyvateľov,
ktorí rozprávali po nemecky, sa vlastne v priebehu, ja neviem, pol roka stala slovenská dedina a vlastne začala sa ako keby úplne nová história dediny. Na základe jej kroja sme si vytvorili teraz obecný kroj, ktorý budeme krstiť na to 640. výročie. Krásny, autentický. Výborne. Ďakujem ti veľmi pekne, Jitka. Ďakujem aj za vaše rozprávanie. Tak, zavieš, už ma len čosi tuto, vole, čo ma tu tlačí ešte. No. Toto ma tuto tlačí. To ideme skúsiť pozrieť sa, či to není pánové Jožkové zúbrikové. To sú síce búdky, ale používame to ako okrasu do čepíčkov. Ja, že či má vtáčikov nejakých? Neviem. Toto ale naozaj. Toto je na malých vtáčikov. Toto. Poď donútra. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Takúto som mala tretiu vec, čo som mala uhádnuť, že komu patrí. No. A rozhodovala som sa, či je to tvoja. A tak teda som prišla spýtať, či ti ju môžem vrátiť, či je to ozaj tvoja. No, je moja, ale môžeš si ju nechať. Super. Ďakujem Vy pekne. to robíte len ako zábavku? Áno, ako zábavku. A vy ale okrem toho, že robíte takéto drobnosti, tak sa staráte, ja neviem, vy ste plantážnik? Takú malú plantáž iba. A čo toto je? Čučoriedky. Myslel som, že prídeme do nejakej remeselnej dielne a čuduj sa svete, spoznali sme čučoriedkového kráľa. Prvá úloha je? Splnená. Áno, a ako krásne. Ukázalo sa, že starostka naozaj pozná dobre svoju dedinku, no ale druhá úloha, na tu nepotrebujeme starostku, ale skôr niekoho, takú nejakú spojku. Pravú ruku je Veronika. Kde ju nájdeme? No, ukážem vám, kde býva a určite vás tam čaká. Super, dobre. Vidím dve Veroniky minimálne. Tak uvidíme. Dobrý deň, dievčatá. Dobrý deň. Vyhľadáme Veroniku. To som ja. Veronika. Áno. A Veronika pracuje s Silviou. so Silviou. A vy ste kamarátky? Áno, aj kolegyne. Aj kolegyne, aj kamarátky. Tak počkaj, tak jedna spojka, dve spojky? Dve. Môže byť? Mne to nevadí vôbec, neprekáža teda. Aspoň možno viac vymyslíme. Možno. Alebo viac ľudí zoženieme. Určite aj tu sú nejakí takí ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Určite, Akí sú áno. tu ľudia? Je taká staršia populácia u nás a tým sa snažíme pomáhať. Pretože veľa ich detí vlastne pracuje v mestách, odišli do miest, takže ostali sami. Že tu rodičia zostali No a vlastne v kto tých im domoch. pomáha? Mladší, čo tu sú? Alebo... Snažíme sa, áno, my, čo sme tu mladí zostali, tak ideme a pomôžeme. Tak to by mohlo byť nesmierne jednoduché zadať druhú úlohu, ak ste teda naučení si tu pomáhať v Áno. obci. Kto by tu pomoc potreboval trošku viac? Máme jednu Máme. spoluobčianku, má tam obrovskú záhradu, velikánsky dom. No hlavne okolie domu by bolo treba troška zútulniť. Tak navrhujem, že by sme sa rozdelili. Môže byť. Zasa. Ty sa pôjdeš zoznámiť Môže mi s sa tou pozrieť, pani dobre? a ja pôjdem zháňať. S kým pôjdem? So mnou. Dobre. S Veronikou. V tejto obci je všetko také mladé, také svieže nejaké. Tak aj spojka len zapadla do koloritu tejto obce. Toto ako pozerám, že to je dvor, kde oni potrebujú pomoc, nie? No, vyzerá to tak. Ale zase na strane druhej aspoň tu bude viac ľudí. No mohlo by byť. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozerám, že lešenie na baráku a všetci sedia, ako keby nás čakali. Už je po robote. Už je po robote, dobrý deň. Prichádzame s takou konkrétnou požiadavkou, alebo prosbou teda. A Veronika vám ju možno predostrie. No, keď vy ste taký vo švungu, robota vám ide od ruky. No ide? A tuto máme poníže jednu pani, ktorá by potrebovala strašne veľkú pomoc. A ako sa pani volá? Blaženka. Blaženka. Vy viete, o ktorú pani Blaženku ide? Áno, samozrejme, poznáme. Pôjdeme, spravíme, čo bude v našich silách a všetko. Tu musí byť v tejto obci naozaj nejaký taký zvláštny vírus, ktorý spôsobuje, že tí ľudia sú takí úplne v pohode na požiadanie. Okamžite, jasné, my sme pripravení, hneď zoberieme veci, všetko máme nachystané. Pôjdeme pomôcť. Tu býva pani Ištvánová. Môžeme, poď. A je to milá pani? Áno, veľmi milá, zlatá babička.
Dobrý deň, teta Blaženka, nesiem vám návštevu. Nech sa páči, poďte ďalej. Dobrý deň, nevyrušujeme vás, ja som Katarína. Ja vás veľmi dobre poznám. A v Malachove ste boli v mojej rodnej dedine. Malachov je vaša rodná dedinka? To bola najdedinka v prvom ročníku, tam je prekrásne, úplne prekrásne. No, a Janova Lehota mi pripomína Malachov. Áno, to je pravda. To som už 37 rokov. Aha. Manžel býval v tom Svatom kríži. Rok sme si kurizovali len po telefóne. To nemyslíte? Rok ste si kurizovali po telefóne? Áno, vôbec sme sa nepoznali. Potom prišiel za mnou do práce aj s kolegom, ale ešte keď odišli... Počkajte, ale to je toľko príbehov, nejdeme donútra? Poďme, nech sa páči. Už nám to všetko vyrozprávate. No poďte. Pani Blaženka bola pre mňa zjavením. To je babička z rozprávky, to je žena, ktorá tiež má v sebe veľkú vnútornú silu, energiu. 30 rokov je už, čo mi je na kopčeku. A už čo zomrel? Čo ste vdova tak dlho? Skoro 40 rokov. Na ulici infarkt dostal, išiel kamarátovi na pohreb a nevrátil sa mi. Ale on to musel cítiť, lebo tak tu sme sedeli v kresle a kúkali televízor vždy večer. A on ma len hladil tak zo 2 týždne predtým po ruke. Reku, čo je, detko? A hovorí, vieš, nedaj Bože, keby sa mi tak niečo stalo. On mňa opatroval, lebo ja po havárke sme. Aha, a čo máte? Takže ruku mám ochrnutú. Ruku máte ochrnutú? To som si vôbec nevšimla. To mi chceli amputovať po havárke. No a teraz čo môžete robiť s tou rukou? Môžete ju normálne používať? Aj štrikujem ponožku. Čože? Až po čase, keď ste s ňou si všimnete, že tá ruka nie je funkčná, že proste ona ju nezdvihne hore, že niektoré prsty nefungujú, napriek tomu sa stará o záhradku, napriek tomu je schopná si navariť, čo je neuveriteľné a žije v tom domčeku sama. A deti sú kde? No, 2 v Bratislave a 3, čo zostal so mnou, teda prvý. Danielko. Veľmi sa o mňa starali, naozaj, aj tento. Len ten je rozvedený, potom bez roboty zostal dlhodobo tuto. A tak potom alkohol. Keď bol triezvy, tak bol veľmi dobrý. Naozaj staral sa o mňa, ale keď sa vypil, tak bolo zle. Ale teta je úžasná v tom, že aj keď hovorí o ťažkých veciach, takže máte v sebe taký humor alebo radosť, áno, zo života. No čo ja viem, to nemôžem za to. To som mala chovcha. Aká musí byť silná, keď vlastne dokáže všetky tie ťažké veci takýmto spôsobom prekonať a usmievať sa ďalej, ísť dopredu. Veľmi, veľmi ma inšpirovala táto žena. Čo vy, chlapi, tu kosíte? Poďte sem k nám. Čo keby sme tuto išli k páni troška pokosiť, pohrábať? Poďte nám pomôcť. Keď to máte zabehané. No. Čo? Bez problémov. Haló, rodinka. Ahojte. Dobrý deň. Potrebovali by sme troška pokosiť, pohrábať, plod natreť, aby tuto kúsok z tých susedia, že by ste no pravda, že sa poznáme, není problém. Ja myslím, že je nás takto dosť. Dobre, tak poďme k ním. Poďme sa na to pozrieť. Ja sa až čudujem, ako hladúčko a ľahúčko tu všetko ide. Tietuška moja zlata, veď vy tu máte nádherné záhony. Vysvetlite mi, ako sa vy sama v tých 87 rokoch, jedna ruka úplne chorá, ako sa o to viete starať sama? Ja mám, Katka, takú motiku, ktorá sama robí. Len sa ju musím držať. A ona sa nakope. A ja teraz túto krajom som nasadila fazulu. Bude aj fazuľa. Áno, vidíte, tie palice sú tam. Vidím to, a ja vidím okrem toho jednu vysokú palicu Martina. Pozrite. Vedeme vám návštevu. Nejde sám. Moment, keď sa zrazu v záhrade ukázali ľudia, ktorí prišli Blaženke pomôcť, bol pre mňa osobne veľmi silný. A myslím si, že aj teta Blaženka bola veľmi prekvapená. Až by som povedala, že bola dojatá. Čo keby sme im zaspievali k tej robote? 87 mám a
ešte sa nevydám. Bielý urkoč, 2 zuby. Perfektné. Tak to bolo krásne antre. Nech sa páči, môžete pracovať. A my si ešte porozprávame o tom divadle, čo ste hrávali. Však? Minečku. Pani Blaženka má takmer 90 rokov. Je to jedna prekrásna bytosť. Starkej krv z nôžok sa leje a Turčín sa iba smeje. No, oni Turci padli na poníky a brigádnici na trávniky. Neviem, či ste si všimli, ale tak do roboty teda. Poďme. Okamžite sa tam pracovalo, veľmi rýchlo boli vyťaté tie kríky alebo tie stromy, ktoré boli na začiatku záhrady. Vyčistilo sa všetky tie nepotrebné veci, ktorých tam bolo naozaj veľmi, veľmi veľa. Sklá, to všetko sa nosilo, dokonca aj my s Martinom sme trošku pomáhali. Janova Lehota je dedina, kde si navzájom ľudia veľmi pomáhajú. Tu nie je nič problém, aby niekomu pomohol niekto. Aby niekoho, keď potrebuje, treba odviezť do okresného mesta k lekárovi, aby oslovil suseda, on spokojne zavezie a dovezie naspäť. Pozrite, aké to je krásne. Blaženka. Maria. No, hneď to inak vyzerá. Nepoznám svoj dvor. Ľudia, a týchto ľudí poznáte? Nie. Nepokýnam sa o trávu. Áno, áno. Tak vám ešte aspoň zaspívam. Áno, tak dobre. Že keď som išla pre vodičku briežkom, pripadla mi moja hlavka snežkom. A ten snežik taký pobelavý, nechce mi zísť dole z mojej hlavy. Krásna vodka za všetkým. Tak ľudia, naozaj. Nevládem už ani hovoriť. Ja myslím, že... Veľmi pekne ďakujem. Vám veľmi pekne ďakujem, veľmi dobre ste vybrali, dobre ste aj pomáhali a teda ja myslím, že je čas skonštatovať, že druhá úloha je splnená. Perfektne, ďakujeme pekne. Výborne ste to urobili. No a my ideme Blaženku uložiť trošku, aby si oddychla a vy si dajte oldomáš, tu sú koláče ešte a môžete sa... Poďte si to dať. Áno. Potom už som si uvedomila, že asi aj ona už je unavená, že má toho naozaj za celý deň dosť za sebou. Starala sa o nás všetkých a na seba ako keby zabudla, takže sme sa jej aj my veľmi pekne poďakovali a potom sme ju odprevadili do domčeka. Toto bol nádherný deň, Martin. Máš taký radostný pocit? A úplne fantastický. Podľa mňa sme vybrali veľmi dobrú dedinu. Dobrú dedinu. Našli sme tu... vybrali dobrú tetušku. Áno. To bol krásny poklad však. No Blaženka je naozaj unikát. A našli sme tu vlastne všetko, čo sme chceli. No, okrem toho Jana, ale tak to môžeme pokračovať zajtra. Ale stretli sme ich niekoľko. No, dobre, pripúšťam. No, počúvaj, Martinko, tak čo, ideme si oddychnúť? Čo teraz? Alebo sa ideme hýbať? Poď. Nie, ideme sa hojdať? Kto pôjde vyššie? Poď. No tak 3-4. 3, 4. Ja! A už sa bojím. Vieš, čo stačí. Ale nemôžeme mi byť trochu seriózny, Martin? Ty nie, ty na to ešte nemáš roky. Poďme na prechádzku ešte po dedine sa trošku popozerať. Dobre. Dobre? Aby sme vedeli... Ty si aký športovec. Tak idem nájsť Martina. Nádhera, Martin. Cítiš to slnko, ktoré nás zohrieva, ten úžasný vzduch. Vzadu zurčí potôčik. Krása.
Ty by si mala písať básničky, podľa mňa. Dobre, pozriem sa na to z druhej strany. Cítiš tú vôňu sena? Áno. Ešte, že nie som alergik, ale ja ti cítim aj nejakú inú vôňu. Čo to je? Žena moja, ty tu niekoho máš. Ja nie som cítim tvoja tú žena. kozľacinu. Počkaj, veď starostka hovorila, že sa máme stretnúť na kozej farme. A presne to vravela. No? Ideme za ňou? Smerom na východ. Ideš? A ja by som tu ešte ostala chvíľu. Tak chvíľočku. Tak ešte momentík. Ja som ti vravel, že dobre cítim tie kozy. A sú tam však? Pozri, tam sú hore. Ideme im naproti. Tak poď. Hop. Jej, ale to je veľa kôz. Dobré ránko. Dobré ráno. Všetkým pastierom a pastierkam. Dobré ráno. No, starostka, tak toto je ďalšia zaujímavosť vo vašej obci. Toto je naša nová rarita, úžasná. Som veľmi rada, že pred pár rokmi sa sem nasťahoval pán Bahno. A hľadal tiež mestský človek, hľadal záľubu na vidieku. A našiel záľubu vlastne, začal kozičkami, ale to už povie on. No, začali sme s 2 a dnes ich je plus minus 170. To nemyslíte vážne. Smrteľne. A kto sa o to stará? O zvieratá ja, výrobky potom vyrába z mlieka manželka. No, my sme tu ale kvôli jednej dôležitej veci, Martinko. To je pravda. Áno. Tretia úloha. No, povedzme. Áno, radi by sme sa zoznámili teda s nejakou rodinkou, takou tú miestnou, ktorá je podľa vás niečím výnimočná, nejaká zaujímavá, možno aj mnohopočetná. No. Nápady? Skúsime nájsť. No, to by bolo veľmi dobre. Dobre. Porozmýšľam, prejdeme a pôjdeme k rodinke. Aha, dobre. Starostka nemá problém s tým. My sme radi, že sme sa tuto zoznámili s vami a že sme zažili takéto nádherné ráno. Lebo tu je to ako v rozprávke, úplná idylka. Jej, keby ste to videli. To je perfektné. Dobre, máme prácu. Musíme ísť, starostka. Dobre. Ideme k tretej úlohe. Táto tretia úloha bola jedna z najťažších, kvôli tomu, že tu máme všetky úžasné rodiny. A vybrať tú, čo by odzrkadlovala náturu nás, Lehotianov, bolo veľmi ťažké. Ku komu teda ideme? Tak ideme do rodiny, ktorá je ukrajinská, ktorá je tu 20 rokov. Dobre. Dnes majú výročie a pripravili pre vás vlastne typický ukrajinský deň. Dobrý deň. Dobrý deň, Svetlanka. Svetlanka, zdravím vás. Katarína. Olga. Olinka, dobrý deň. Ja sa takto prejdem. Sergej. Poskávate sa na Ukrajine? Keď sa zoznamujete koľkokrát? Raz alebo? 3. 1, tak ešte raz. 2, 3. Toto máte originál nejaké kroje? To máme originál kroje, dovezené z Ukrajiny. Áno. No, sú moji synovia, nevesty, ale ako dcery, bo oni nie ako nevesty, ale to dcery. A to adoptovaná dcera, adoptovaný syn. A vysvetlite nám, ako to je, že ako ste sa sem vlastne dostali? No my sme sem prišli v roku 1997. A my sme pochádzame z tej černobylskej zóny, to tak ako pri bieloruských hraniciach. A pani starostka nás chcela tu mať v Janovej Lehote. Takže ty za to môžeš. Ona napísala list na Ukrajinu. Pošlite nám sem nejakých Ukrajincov. No, áno. To si pamätám, ako keby to bolo včera, že ich doviezli veľkým autobusom a v tom autobuse mali pár tašiek. Oni vlastne prišli bez nábytku, bez všetkého, ich tu proste vyložili a oni sa mali usídliť niekde. Ja som počula, že vraj ukrajinské špeciality dnes robíte pre nás. Áno. A viete, čo sa mi páči na vás? Tá obrovská pohostinnosť, ktorá je typická pre ten váš národ. Takže sa tešíme a sme sa pozvali do kuchyne. Dobrý nápad. Nech sa páči. Áno, môžeme ísť. Áno. A ešte predtým by sme chceli venovať túto vyšívanku našej pani starostke a prijať tým pánom ju k nám do našej ukrajinskej rodiny. Pani starostka. Toto ste ma prekvapili. Pani starostka, a musíte si to obliecť. Dobre.
Príbeh tejto rodiny bol veľmi zaujímavý, pretože ich stará mama pochádzala od Bardejova, vysťahovala sa, keď mala 16 rokov, našla si muža na Ukrajine, tam žila vlastne celý život a oni ako keby oblúkom sa po mnohých rokoch vrátili na Slovensko. Tak dievčatá, vidím, že koláče máte už napečené. Ano. A čo ešte chystáte? Takú polievku ukrajinskú tradičnú, to sa volá červený boršť. Ja som ostala s dievčatami v kuchyni, no a Martin išiel potom von za ostatnými. Niekde ste si vyskúšali pelmenie ukrajinské? Pelmenie som ešte nemala nikdy. Teda toto sú pelmenie, ktoré sú už vlastne také predpripravené? Áno, to sú už hotové. Tak ideme ich teraz uvariť. To je obyčajné cesto? Áno, to je obyčajné cesto, len múka, voda, jedno vajce. K tomu naplníme mleté mäso. Surové či už uvarené? Surové. Surové mleté mäsko? Áno. To si mleté mäso, dáme tam cesnáčik, cibulku, sol, čierne korenie a to všetko takou malou lyžičkou do toho dáme a tak pekne si to aj ručne vieme si to urobiť. No. Ja to zamiešam, tak, čiže pelmene sa nám budú robiť. Aj viete niečo po ukrajinsky spievať? Pravda, že zaspievame. Dievčatá, tam ma naučte ma niečo. Taká známa pesnička ukrajinská, veľmi stará, to sa volá Červená ruta. Ty priznajся mені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Oni zanútili krásnu pesničku, tam zrazu taká trošku clivá možno atmosféra nastala v tej kuchyni. Ale vy ste sem vlastne prišli na základe takých akože neúplne veselých udalostí. Lebo vy ste z okolia Černobyla? Áno, z okolia Černobylska. Čiže ste zažili aj tú tragédiu, ktorá sa tam stala? No, napríklad my mali tam veľké hospodárstvo, my mali za humienku, my boli všetky nasadení zemiakov ako vtedy. A nič sme nevedeli o tom. Čiže ste boli vonku, na vzduchu? Áno. Čiže vy ste museli dostať nejakú... My mali svoj traktor, môj muž. Sadili sme zemiaky, ako večer prišli, no a už potom sa dačo zistilo. Báli ste sa? No pravda, jak už... Bali sme sa každý o svoje zdravie, o zdravie. No môj muž aj zomrel, on mal rakovinu na dor hlavy. Čiže on vlastne na následky toho ožiarenia? Asi to je. Sa vám aj ťažko o tom hovorí a... Ťažko, nedá sa to. Bali ste sa o deti? No pravda, preto sme aj odišli. Čo je najsmutnejšie a najhoršie, a to aj Olinke sa až ťažko rozprávalo, keď hovorila o tom, ako ochorel jej muž, ako dostal nádor na mozog a zomrel, keď mal 39 rokov, čo je teda hrozné. Obdivujem ju, že vlastne ako vdova s 2 deťmi našla v sebe silu a v podstate už v takom zrelom veku sa rozhodla úplne zmeniť svoj život, že zobrala decká a prišli sem na Slovensko do krajiny ich predkov. Prišli sme sem v mene pani starostky, ona sa o nás starala. Po prvom sme nevedeli ani po slovensky, sme to s časom sa to tak naučili. My sme vždy utíkali na ten obecný úrad za ňou. Áno, a on nám sa snažila vždy nám pomôcť všetko. Možno ešte viac ako to jedlo, som si uvedomovala tú súdržnosť tej rodiny a takú tú láskavosť, ktorá z tých ľudí išla. Anžela a Peťo, Mirka má Sašu a vy žijete tiež tu v Janovej Lahote? No už teraz nie. Už teraz sme sa presťahovali do Levic. Aha, vy žijete v Leviciach a vy? Žiari nad Hronom. Žiari nad Hronom. Takže každý vlastne už má svoju domácnosť. Tu sa vlastne u mamy alebo u svokry teda stretávate. Áno, pravidelne. A dokopy ste sa dali tu na Slovensku, alebo ako to je? Vlastne nie. Vlastne nie? Tak rozprávajte, však to ma zaujíma celkom. Kde ste si teda... sme sa dali dokopy. A teraz ste tu? Je vám tu dobre? Tu sme ako doma. Už ste ako doma? Keď som prišla sem, prvýkrát hovorím, no to je blbý jazyk, ten nechcem učiť, ani nebudem. Naozaj? Áno, strašne sa mi neľúbil, strašne. Nechcela sa ti, hej? Nie, vôbec. A pritom tie naše jazyky sú svojím spôsobom blízke, nie? No, čo to? Skúste prejsť do ukrajinčiny. Zaspívajte, chlopci, neharno spievajú. Ovija viter stepový, tráva sa pochylilась. A spievate si aj slovenské? Jasné. Ktorá je vaša najobľúbenejšia slovenská? Slovenské mamičky.
Slovenské mamičky. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Tancuj, tancuj. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Dneska my máme tu 20. výročie, oslavujeme. Kedy sme prišli sem, do tejto milej dedinky. A veľmi nás tu baví, veľmi nás tu teší, spokojní sme tu. Veľmi ďakujeme pani starostke, ona zavše nám vo všetkom pomohla. Vy si teda naberajte a ja ešte len skonštatujem jednu dôležitú informáciu, najmä pre pani starostku. Ďakujeme, že sme medzi vás mohli prísť, spoznať vašu rodinu a takto mimochodom splniť aj tretiu úlohu na dedinke. To som rada. Ďakujem pekne za priestáme. Dobrú chuť všetkým. My sme navštívili v tejto dedinke vlastne výnimočnú rodinu, ktorá je teda slovenskou rodinou, je rodinkou z Janovej Lehoty, ale pre mňa to bolo zaujímavé tým, že to bolo také internacionálne. Keď boli všetci už naobliekaní v tých krojoch, no tak musíme urobiť tú rodinnú fotografiu. Je to tam. Super. A my to o chvíľu uvidíme aj. A situácia je zvečnená. Ďakujem vám pekne. Bolo to úžasné, naozaj. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne. A my asi si zoberieme starostku asi so sebou. by sme mali ísť. No, vás tu necháme ďalej nás hodovať. ešte veci čakajú. Tu sme už raz boli. Áno. Z týchto 2 dní. Dobrý deň. Dobrý deň. No a my sme vlastne prišli kvôli 4. úlohe však. Áno. A 4. úlohou je vlastne predstaviť nejaké zaujímavé združenie, ale v takej netradičnej polohe. Tak. Moji dôchodcovia vymysleli taký projekt, kde si píšu so žiakmi základnej školy. Píšu si navzájom listy. A môžeme teraz, aby sme splnili úlohu, že tu máme niekoľko listov od vás. To sú vaše listy. Áno. A že by sme niektorý ten list vybrali, môžeme, a že by sme ten list prečítali. A ak tam bude nejaká taká úloha, alebo niečo také, čo by sme vybrali, že to môžeme použiť, tak by sme to použili. Ahoj, chcel si vedieť, ako som prežíval prázdniny, tak čítaj. Moje prázdniny som prežívala na poli. Pasením kráv, kôz, chodením na družstevné brigády. Tiež sme chodili po potokoch chytať ryby, raky. Julkin list máme. Julka písala. Projekt Pošta generácií, to je tak vynikajúci nápad. V našej obci budete chytať ryby. Aby to bolo zaujímavé, tak proti sebe budú chytať ryby chlapci, naši fotbalisti, s babami požiarničkami. Dobre. Toto by bola naša ďalšia úloha. Super. To pripravili pre nás vlastne moji seniori v rámci Pošty generácií a myslím, že to ešte nebolo. Veľmi originálne. Starostka nám teda povedala, o čom bude tá úloha a dôležité, spoznali sme aj tých, ktorí budú súťažiť, teda futbalisti a hasičky. Kapitánom ženstva je Maťo a kapitánom mužstva je Katka. Dole vojde Katka s Martinom, vypustia vám ryby. Vašou úlohou bude, kto za 5 minút čo najviac rýb chytí holými rukami a dá do vedra. Dobre! Aby ich nevidno! Inak to bol veľmi zvláštny pocit, že keď som mal tú ruku a zrazu tá ryba sa dotkla tej ruky, tak človek ju chcel vlastne chytiť, ale podvedome uhol tou rukou. Takže to bolo úplne kontraproduktívne. Bez tých podberákov by sme to asi nedali.
najväčšia zábava, ako som zažila za posledné 4 roky. Super! Bolo to báječné. Naozaj perfektné. A ideme to rátať spolu, dobre? Najskôr modrý. 1, 2, 3, 4, 5, No a ešte v najdedinke Slovenska je nesmierne dôležité čo? Splniť 4. úlohu a to sa podarilo perfektne. Ďakujem. A splnili sme 4. úlohu. Ja som bola na rybách asi iba raz v živote, keď som mala 12 rokov. Pozval ma tam jeden chlapec a myslím, že sme nič nechytili vtedy. Takže to dnešné chytanie rýb bolo pre mňa veľkým a novým dobrodružstvom. No a my máme na vás jednu otázku, teda Martin. Ktorá dedinka je podľa vás najdedinkou Slovenska? Odpovedz nie? Vieš, ty, nie som si istý, kto je tu vlastne väčší blázon? Že tí ľudia v Janovej Lehote, alebo my dvaja? Počúvaj, toto, čo oni predviedli, vymysleli, urobili, uskutočnili, tá starostka vo vode, to bolo unikátne. Máš špinavý nos. Áno, ďakujem pekne. Neviem, no tak vieš, nebola to práve horská bystrinka, v ktorej sme chytali ryby. Najvyšší čas, aby sme sa išli vysušiť. Tak. Pripravili sa na zajtra, pretože zajtra bude opäť výnimočný deň v Janovej Lehote. Ja si myslím, že ich tých príde naozaj neúrekom. Dobre. Držme im palce. Ide a kadiaľ? Cez vodu? Rovno cez potok? Hľadám okolo muziky, nie? No dobre, tak poď. No, poď ty okolo muziky. Nechajme to tu. Nedeľné ráno, Janova Lehota, deň 3. Však mne sa odtiaľto nebude chcieť ísť domov. Tu je tak krásne, Martin. Toto je asi najkrajší kút Slovenska, alebo celého sveta. To trošku preháňam. Možno aj celého vesmíru, neblázni. No, nemôžeme tu ostať, musíme ísť za starostkou, Miláčik. Takže kde ju nájdeme? No tak hádam, nedeľa ráno, bude doma. Dobre. Vieš, koho sme ešte nespoznali? No koho? No však jej manžela. Aha. Má ona nejakého manžela vôbec? Ja myslím, že áno, ona má aj deti, však nám porozpráva. A počúvaj, vieš, čo by som si dala? Chyca. Dala by som si takú dobrú kávičku a keby nám k tomu dala niečo sladké, to by bolo super. Som presvedčený o tom, že tvoje želania sa naplnia. Hľadáme starostku, že vraj tu býva. Hľadáte správne. No počkajte, a vy ste jej... Ja som jej manžel právoplatný. Gratulujem. A jediný? A zákonitý. My sme šťastní, že teda sme mohli prísť do vášho príbytku. Koľko ste už spolu, prezrate? Ja som sa stala starostkou, keď som mala 33 rokov. A zobrali sme sa, keď som mala 24. Aha. Ja keď som išla byť starostku, tak Lenička mala 3 či 4 a Lenka, Vernika sa akorát narodila, bola malinká, ale vtedy pomáhala maminka, ktorá bola a vlastne nahrádzala mi to. Ja som mala úžasnú maminu. Som prišla domov, ja som mala navárené, nažehlené. Super, čiže takú podporu. Áno, to je asi veľmi dôležité mať tú podporu, lebo starostky, čo sme stretli veľakrát, buď boli rozvedené, alebo neboli vydaté. Akože fakt, pri tých chlapoch je to trošku iné. Chceli by sme, aby sme sa niekde stretli dnes, najlepšie s najväčším počtom vašich obyvateľov, a aby sme aj z niečoho poskladali tú Janovú Lehotu. V každej takmer domácnosti v Janovej Lehote sa pečú cesnačky. Z tohto by sme chceli vyskladať tie nápisy. Koľko je tu vlastne obyvateľov v tejto obci? Momentálne máme 950. Áno.
Ja si myslím, že by mohlo prísť tak do 50% tých mojich ľudí. Robila si nejakú osvetu, akože sú informovaní ľudia už dopredu? Jednak je cez internet. My spustíme, máme vlastne tú SMS poštu. A ľudia tu majú všetci internet, aj tí nemajú starší? Všetci. A tí, čo sú není starší, tak máme potom systém, že im dávame lístky do domov vždy tým starým ľuďom. A ešte ich teda budeš nejakým spôsobom pozývať? No ešte by sme chceli, keby sa nám podarilo, a keby som chcela pozvať aj vás, aby ste mi pomohli teda ich pozývať. No jasne, obehneme celú Janovú lehotu. Keďže Janová lehota je veľmi veľká, tak som aj poprosila túto našich chlapcov, ktorí majú štvorkolky, že by nám ich teda požičali. Budeme riadne vrčať po A ty si na tom už jazdila niekedy? Nie. Ale ani ja. No dobre. Tak sa ponúknite. Nech ďakujeme sa páči. pekne. A pôjdeme o chvíľu. Pôjdeme. 2 hryzy a odchádzame. Dobre. Ja som niekde v kútiku srdca verila, že oni sa zmobilizujú a že prídu. Vážení spoluobčania, počas predchádzajúcich 2 dní sme spolu s vami splnili 4 náročné úlohy. Posledná 5., najdôležitejšia, na všetkých čaká dnes popoludní. Spoločne z tesnačiek, ktoré verím, že napečiete a donesiete so sebou, vytvoríme na ploche ihriska 2-metrový nápis Janova lehota. No čo? Aké to bolo? Naša hviezda prichádza. Ideme na to? Môžeme? Ideme na to? Áno, tak. Dobre. No zo začiatku ma tak trošku nadhadzovalo a s tým plynom som mala problémy, ale v podstate s tým autičkom sme sa tak spriatelili. Aká bola jazda? Báječná! To ste ma prekvapili. Ježiš, dobrý deň, teta. Pekne vítam u mňa. Chcete ísť na toto? Dobrý deň. To je fantastická vec, berem vás. To je krása úplne. Dobrý deň, teta Fritka. No starostka, ešte aj ty takto sa vozíš. No ježiš, na vás sa teším. Teta Fritka, viete, kvôli čomu som prišla? Tak. Prišla som vás pozvať dneska o 1:00 na sprievod ku kostolu. Chcem zistiť, či ste napiekli cesnačky, aby sme ich tam mohli zobrať. Aj koláčiky som napiekla, aj cesnačky. Ale myslím, že na to 2 vystačíme. Čo povieš, že... Ty starostku dávame, ty ju posílaš preč, ona možno chce koláče. Ale len preto, že by mala ešte zháňať Nie, ďalších ešte ľudí. musím niekoho pohľadať, dobre? Vy ma dobehnete. Nech sa páči ďalej. Ďakujeme pekne. Pekne vítam u mňa. Ďakujeme, pani Si mi Frída. spravili rado, že ste prišli. Ja som najstaršia Nemka z Janovej lehoty. 79 rokov mám. Aj si pamätáte na tie doby, ako tá dedina fungovala vtedy? To ja som bola ešte, som mala 5 rokov vtedy, takže to veľmi. Potom nás dali do toho tábora, do Novák. To bolo po vojne? Po vojne, hej, to nás zobrali do auta, na nákladné auto. Nesmeli sme si nič zobrať. To keď ako Nemcov odsúvali zo Slovenska, hej? Ani bábiku alebo hračky Nič, svoje, nič, ani na jedenie. Nič. Prečo ste ten majetok museli nechať tu? Čo sa s ním No stalo? nemohli, naspáť, keď sme sa vracali, no ja som mala už 15 rokov, lebo tam potom poobývali všetky domy. Potom sme sa nemohli vrátiť a museli sme si ho potom kúpiť. Čiže museli svoj vlastný dom znova kúpiť naspäť. No. Tak som mala 15 rokov, keď sme sa vracali sem. Čiže 10 rokov ste boli takto mimo vlastného domu, mimo... Áno. Vôbec si neviem predstaviť, že by som prišla o svoj domov, že by tam žili nejakí cudzí ľudia a ja by som potom musela bojovať o to, aby som sa tam mohla vrátiť. Prípada mi to úplne hrozné. No ja som mala tam taký týfus, že som už mala zomrieť, som bola celkom bez vedomia, už nerátali vôbec, že budem žiť. A ešte tak, že som, ako som bola bez vedomia, takže som povedala, že maminka, prosím ťa, hladná som, daj mi niečo jesť. Ona tam sedela pri mne s mojím bratom. No čo ti dám? Kúsek mesa mi len daj. A ona vraj, nemám nič, čo ti môžem dať. Tak som chytila bratovú ruku vraj. Tuto je kus mesa, ty mi ho nechceš dať. Jej šlo srdce puknúť od žialu. No, ale tom bezvedomí som to tak. Blúznenie. No. To sú také veci, že až sa to zle počúva, ako niekto vlastne blúzni a čo musela tá jej mama zažívať, keď videla, že je to dieťa umiera pred očami, že vlastne lekári jej nedávali žiadnu šancu. Ale potom sme sa o tom rozprávali, že možno, že
práve preto ona má v sebe takú tú silu. Viete čo, takto sa dobre cítim. Ja strašne veľa ešte pečiem, ale pečiem ľuďom, ale nie za peniaze, že by som z lásky im to robím, skutočne, no. Ďakujeme vám pekne. Za pôstenie, za Ja ďakujem. A vás musím ešte vyskýťať. Dobre, môžeme. Aj, to je láska. Do smrti. Ďakujem pekne, ďakujem. Veľa zdravia, všetko dobré. Objatie na úvod, objatie na záver. Dobrý deň. Dobrý deň, mladý pán. Môžeme sa tuto trošku pozrieť u vás? Ach, ja neviem, ale myslím si, že manželka je krajšia, aj rozumnejšia. Áno. Ona vás rada privíta, lebo mňa poverila povinnosťou. My sme pokračovali dedinou ďalej, zasa sme si užívali trošku štvorkolky a dorazili sme k záhrade, v ktorej stal muž s hadicou. Vyzeral ako fontána, zostal tak stáť a držať tú hadicu. Viete, prečo tu vlastne v dedinke u vás sme? Áno, viem. Viete. Takže prídete popoludní. A pripravuje manželka niečo dobré? Ja si myslím, že hej... A môžeme ju prepadnúť? Mám radosť, pravda, nech sa... Hej, dobre. No, tak to sú také naše tradičné cesnačky. To už pripravujete na to popoludne, Áno. však? Riadne cesnaku teda, ako cítim. No, to však musí byť. všade. Bez toho by to nebolo ono. My už sme vonku stretli vášho manžela. A čo robil? Asi to, čo ste mu kázali, povedal. Povedal, že ste mu zadelili úlohy a tak tam stával s hadicou ako taká fontána. A bol zlatý. Povedal, že on vykonáva. Čo vy vlastne poviete? No viete, no s nami je to už tak ako s dôchodcami. Deti sú preč, tak už si musíme len sami sebe porúčať. No. Musím povedať, že zasa veľmi pekne o vás povedal, že chodte sa zoznámiť s mojou manželkou, je krajšia a múdrejšia. Tak to povedal. Už je popolievané? Áno. Dobre, tak my vás necháme, nech to upečiete. A potom to budeme jesť. Radi sme vás poznali, ideme teda my ďalej, pretože však o chvíľočku to už prepukne a vidíme sa potom popoludní na ihrisku. Áno, dobre? áno, určite. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne, dovidenia zatiaľ. Dovidenia. Keď som odchádzala z domova sociálnych služieb a išla som pred kostol. A išla som tam s takou maličkou dušičkou, lebo som nevedela, že či tam niekto bude. Milí Lehoťania, je na vás prekrásny pohľad. Je tu tá chvíľa, kedy sa ukáže, či starostka má a akú má podporu vo vás. Vyzerá to zatiaľ naozaj výborne. Starostka, čo hovoríš? Super. Čo? Že super! To je veta rozbitá. Super. Uvidíme. Ja myslím, že to úplne stačí. Neviem odhadnúť ani koľko ich tam je, ale je super, že prišli. A povedz mi, ako sa cítiš? Dobre. No, výborne. Na 50. Na 50. Lebo už to končí, hej? Ideme do finále, kto vyrábal tie transparenty. Naše deti v škôlke. A pripravili nám tak, a s pani učiteľkami pripravili také krásne transparenty pre nás. Tak, Lehoťania, poďme na to. Rodiny sú naše zlato. Tak. Ktorým smerom sa vydávame? Ideme hore, poďte všetci za nami. Deturence za nami. S Martinom sme popoludní prišli na námestie a ja som skoro odpadla, keď som videla, koľko ľudí sa tam zhromaždilo. Hore po dedine, nejednej mamičke, dcerku zobudíme. Nejednej mamičke, dcerku zobudíme. Tam bola jedna úžasne pohodová atmosféra. Tí ľudia boli pokojní, tí ľudia sa usmievali, tešili sa. Martin, ja sa cítim ako v rozprávke. Vidíš túto prenádhernú krajinu všade okolo nás a týchto dobrých ľudí pred nami? No, vidíš konca toho radu? Nie, vôbec neviem, koľko ich je, teda. ale je to neuveriteľné, Nemám koľko ani ich potuchy, prišlo. ale je to úplne skvelé. Vieš čo, čím skôr začneme počítať, tým skôr skončíme. Áno, starostka Múdro. nám máva, všetci nám Pozri. mávajú. Tak poď to slávnostne odštartovať. Kried mám na vás neúrekom, teda. Výborne. Tak poďte. Pripravte sa, nech sa páči, poďte. Vítajte. No, Prvá vítajte. desiatka. Áno, starostka. Prvý
prvá desiatka a tí symbolicky s deťmi. Nech sa páči. A už sú tu naši Ukrajinci. Vítajte, no čaute. A tri naše spojky. No, počúvate, jasné. ako sa cítite teraz vy? Koľko je tých hrdí? To je neskutočný pocit. To je aj vaša zásluha. My si všímali, tí šikovní, že koľko je tam tých krížikov a mnohokrát tak myslím, že už som bola 200, to bude veľa, som bola na začiatku, som bola 300 a oni sa tak tešili z toho proste, že tak veľa ľudí prišlo. Dobrý. Tak môžem vám poboskať. Potom mi odpustíte všetky hriechy? Všetky, ale som zistil, že tá vaša pokožka je jemnejšia a zamatovejšia, jak revolúcia v 89. Je to vôbec možné? Ukáž, nech si aj ja siahnem. Nemám slov, poďte ďalej, pani. Môžete Bolo vstúpiť. vám s tou národným sviatkom. Aj nám. poďte 1, ďalej. 2, 3, 4, 5, vítajte. To mi ešte nikto nepovedal, bola som z toho fakt hotová. Veľmi pekne vám všetkým ďakujeme. Cítite to aj vy, ten závan? Odtiaľto, že by sme Janovú Lehotu dnes výnimočne premenovali na Cesnakovo? No, bolo by to veľmi priliehavé. Vy ste teda napiekli toho neúrekom, ale hlavne prišlo vás veľmi veľa. Starostka už plače. Ale neplače. Čo? Ako sa cítiš? Úžasne. Ako neplačem, ale už sa čo mi do oka tisne. Nečakala som to. Až takto nie. Už len jeden detail chýba k tomu, aby to vyzeralo úplne tak, ako má. A síce potrebujeme nápis. Takže poďme na to. Nech sa páči. Ako sme rozkladali ten nápis, tak keď tam boli nejaké tie cesnačky, ktoré vyzerali obzvlášť chrumkavo, no tak som si 1, 2 dala do úst. Dokonca som aj Martinovi podsunula. Krásne to vyzerá. Je neuveriteľné, koľko ste napiekli. A viete, čo je krásne? Že tie cesnačky sú veľmi rôznorodé. Tak, ako je rôznorodá táto vaša dedina, že ich je veľa druhov. Tak, ako tu v tejto dedine žije veľa rôznych národností. Ale krásne je, že vytvárajú jednotu tak, ako ste jednotní vy v tejto dedine. Je to krása. Ďakujeme vám za to. Tak ako tie cesnačky všetky dokopy bez rozdielu spája to, že sú vynikajúce, tak aj vás spája to, že ste boli skvelí. Boli to medzi vami naozaj 3 nádherné dni, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Ťažko sa nám bude od vás odchádzať. No, ale budeme asi odchádzať s dobrým pocitom a chceli by sme, aby dobrý pocit ste mali vy všetci a hlavne vaša starostka. Takže teraz je tá chvíľa, na ktorú všetci čakáte, aby ste sa dozvedeli, koľko vás prišlo. Martin. Tak teda, tram-tadadá. Celkovo vás, milí Lehoťania, dnes prišlo 608. A to je 64% obce. A vidíte to biele na zelenom, je to 64%, čo je neuveriteľné. Dedinka mi dala istotu, že mám okolo seba úžasných ľudí. A dala mi ten krásny pocit, že tí ľudia ma asi majú radi. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Ďakujem, že ste piekli tie koláče. Ďakujem, že ste sa zapájali počas 3 dní do tejto úžasnej súťaže. Keď sme sa prihlasovali, tak sme mali také malé srdiečko, lebo je veľa veľkých dedín a sú také družné. A my sme takí pozbieranci a dokázali sme, že tí pozbieranci sú ďaleko lepšie ako tie staré dediny. A ja vám veľmi pekne ďakujem a že ste dneska sem prišli. Ďakujem ešte raz. Ktorá dedinka je podľa vás najdedinkou Slovenska? No a musím povedať, že v tejto chvíli si to naozaj myslím, že je to tak a žite tu ďalej v takej krásnej symbióze a jednote. Tí seniori s deckami, píšte si, rozprávajte sa a majte sa radi tak, ako sme to mohli zažiť my s vami. A ešte raz, tak ako Martin povedal, veľmi pekne ďakujeme za úžasné prijatie. Máme za sebou druhú dedinku. 64% je veľká výzva pre ostatné dedinky. To nie je jednoduché, najmä pri takom počte, blížiacom sa 1000. Pocit z Janovej Lehoty je
taký slnečný, nejaký taký rozžiarený. Jánová Lehota je perfektná. Z Janovej Lehoty budem odchádzať plná dojmov, plná zážitkov a ďakujem týmto ľuďom, že k nám boli takí dobrí, že sme sa mohli na chvíľočku stať súčasťou ich života. Janova Lehota dnes dokázala, že má na to, aby sa stala najdedinkou Slovenska. To teda jednoznačne, ak ste toho názoru, že by to mali byť práve Lehoťania, ktorí by sa mali stať najdedinkou Slovenska, zahlasujte za nich na webe RTVS. No a my sa vám na budúci týždeň prihlásime z ďalšieho krásneho kúta Slovenska. Tak, a ja sa na to už teraz teším. Tak pekný víkend a o týždeň dovidenia! Dovidenia!